Dobrý deň. Ako všetci vieme, na Slovensku je núdzový stav a preto musíme byť veľmi ostražití, či sa dodržujú zákony. A najmä ústavné zákony, ktoré dávajú ústavný rámec núdzovému stavu. Je mi veľmi ľúto, ale musím konštatovať, že pani prezidentka hrubým spôsobom odignorovala ústavu Slovenskej republiky. Prečo to hovorím? Už som ja raz napísala a povedal som, že nasadenie 9,5 tisíc vojakov pri testovaní bolo v rozpore s ústavou, lebo takéto nasadenie môže urobiť len prezidentka a nemôže o ňom rozhodnúť len vláda Slovenskej republiky. Pani prezidentka mi odpísala, ja teda mám pocit, že tento list vôbec nečítala, keď ho podpisovala, a jej spolupracovníci v liste odcitovali všelijaké paragrafy. Ale ani jeden z nich sa nedotýka núdzového stavu a nasadzovania vojakov v takýchto situáciách. Takže je úplne jednoznačné a nespochybniteľné, že o nasadení 9,5 tisíc vojakov mohla rozhodnúť len prezidentka Slovenskej republiky a to vojenským rozkazom a na základe návrhu vlády Slovenskej republiky, ako to predpisujú príslušné právne predpisy. Pani prezidentka, nechápem, prečo takto ignorujete ústavu. Nechápem, prečo nechávate vládu Igora Matoviča, aby si doslova robila, čo chce. Je to svoj a Ak si to dovolili teraz a vy ste boli pritom ticho, môžeme očakávať, že vláda Slovenskej republiky použije armádu na iné, podstatne horšie účely, napríklad na to, aby potlačila nejaké názory ľudí alebo slovenskú opozíciu. Preto vám posielam, pani prezidentka, ešte raz list. Kto sa zaujíma o obsah, si ho môže prečítať aj na mojej stránke. A ja verím, pani prezidentka, že urobíte nápravu. Prosím, neignorujte ústavu a nenechajte vládu Igora Matoviča, ktorá je podozrivá z rôzneho porušovania ľudských práv, aby si robila, čo chcela.